Здравствуйте. Вы смотрите программу «Лицо». Vitajte. Sledujete program Tvárou v tvár. Kanterburský arcibiskup Ramsey povedal, že v každom človeku existuje hlbina, ktorá je taká veľká ako samotný Boh a ktorú môže zaplniť iba Boh. V našich programoch sa rozprávame, ako sa odohráva stretnutie človeka s Bohom, ako sa v srdci človeka rodí viera. Dnes je v našom štúdiu Jurij Aleksandrovič Potapov, ktorý v súčasnosti vykonáva službu pre odsúdených väzňov. Vitajte, Jurij Aleksandrovič. Здравствуйте. Takže, Jurij Aleksandrovič, ako sa vo vašom srdci zrodilo rozhodnutie slúžiť väzňom? Ako sa to všetko začalo? Ну, наверное, в первую очередь... V prvom rade asi treba zdôrazniť, že ja sám som sa nachádzal v ústave na výkon trestu odňatia slobody nie jeden rok. A keď som vykonával v cirkevnom spoločenstve službu staršieho zboru, zoznámil som sa s Anatoliom Andrejovičom Dymaňom a s Pavlom Ivanovičom Mikyťukom a oni mi porozprávali o službe odsúdeným. A vtedy mi navrhli, aby som sa zapojil do tejto slávnej a milej služby vo väzenských zariadeniach. Čo môžem povedať o tejto službe je, že títo ľudia potrebujú práve takú vieru, ktorú som tam našiel ja. Nebolo to jednoduché, pretože od detstva som tak ako všetci v srdci veril v Boha, no Boh bol pre mňa taký, akého som chcel vidieť ja. Бог для меня был как бы таким Богом, каким я хотел его видеть. И мне казалось, что все, что A ja som si myslel, že všetko, čo robím, robím správne. No pritom dnes chápem, že keď som stratil rodinu, otca i matku, bol som na vine len ja a nikto iný. Modlil som sa k Bohu, že keby boli živí, bolo by všetko inak. Ale to sa už nedá vrátiť. No sláva Bohu, že som našiel vieru na takých miestach, kde by som prakticky zomrel, pretože už som to cítil po zdravotnej stránke. Hoci som mal len 35 rokov, v pľúcach sa mi nahromadilo toľko nikotínu, že som pri dýchaní počul, ako by mi v pľúcach skakala tekutina. A pre mňa to znamenalo dosť veľký diskomfort, nepohodu. Pretože v takom veku 35 rokov by som rád vyskakoval, ale pri tom všetkom, sláva Bohu, že som ho našiel práve na tom mieste. Но тем не менее, слава Господу, что я его нашел и в тех местах. A v 35 rokoch vás pustili na slobodu? Nie, v 35 som uveril a na slobodu ma pustili, keď som mal 36 rokov. Predtým sa mi zdalo, že ako žijem správne. Я живу это правильно. Dobre, ale skúsme sa trošku vrátiť ešte na začiatok. Jurij Aleksandrovič, povedali ste, že v detstve ste mali určité predstavy o Bohu. Ako ste si vtedy predstavovali Boha? Napríklad tak, že on ma prakticky ochraňuje. Alebo, ako to povedať, ja som si vždy zle predstavoval, kto je Boh, čo robí pre ľudí. No ja som reálne chápal, že Boh existuje. Len som si nikdy neuvedomoval, že na konci bude súd. Только я никогда не давал себе отчет в том, что будет в концовке суд. Для меня Бог только есть. Boh len bol v mojom živote a mňa ako mladého človeka slovo smrť vôbec nezaujímalo. Život predo mnou bol dlhý, chápete? Ani som sa nezamýšľal, čo bude potom. Boh mi pomáhal a inokedy nepomáhal. To, že existuje, som si uvedomoval, ale aký je, to som si nepredstavoval. Akým spôsobom sa u vás začala formovať viac menej správna predstava o Bohu? To bolo vtedy, keď ma zavreli 5-krát. Ide o to, že prvýkrát ma zavreli v roku 1976, keď som mal 15 rokov. Prepustili ma na slobodu, bol som nejaký čas na slobode, potom ma zavreli druhýkrát. Potom tretíkrát, potom štvrtý a potom mi dali štatút zvlášť nebezpečného recidivistu a odviezli ma na ďaleký východ. Tam som stratil takmer všetky zuby, pretože som mal avitaminózu a podobné veci.
Odtiaľ ma prepustili na slobodu, ale ani som nedocestoval domov. Zatkli ma v Amurskej oblasti a dali mi ďalších 5 rokov. A práve počas tých 5 rokov som v poslednom roku väzenia, keď už som mal ísť na slobodu, som začal čítať evanjelium. No čítať evanjelium som začal po určitých okolnostiach. V našej krajine sa začala perestrojka a to veľmi silne vplyvalo na myslenie vo väzenskom systéme. Teda vplyvalo na celé myslenie tých, ktorí tam prichádzali v 90. rokoch. Čo tým chcem povedať? Ľudia, ktorí sedeli vo väzení v minulosti, mali svoje ideály, svoje zákony. Dnes sa títo ľudia stali viac liberálnejší a prakticky staré osadenstvo, ktoré sa tam nachádza, nechápe dnešný vývoj, ktorý prebieha vo väzeniach. Prakticky všetci ľudia, ktorí boli vychovaní v predošlom období, sa cítia akoby hostiami v tomto systéme a na mňa to silno vplyvalo. A stalo sa, že rád som sa zaoberal vyrezávaním z drahých kovov. Teda zhotovoval som šperkárske produkty. A vo väzení mi to veľmi pomáhalo, najmä v cele. Nepotreboval som špeciálne nástroje. Zobral som si obyčajnú pilku na pilenie kovu a vďaka tomu som mohol vyrezať čokoľvek. И я мог резать любое изделие благодаря этому инструменту. И таким образом охранники... A preto mi strážnici nosili všetko, čo som potreboval na túto prácu. Hoci podľa zákona správy väzníc je to zakázané, ale všetko sa robí na základe dohovoru. Nič menej, posledný krát, keď som sedel v PKT, zariadenie celového typu, sa mi stalo, že prakticky mi pravá časť tela znecitlivala. Až mi doniesli madrac, asi vďaka nervom a stresom, pretože bolo to tam veľmi ťažké. Ну, наверное, на нервной почве, потому что очень сложновато. Как вам сказать? Я не могу всех тонкостей. Ako vám to povedať? Nemôžem vám povedať všetky podrobnosti, ale keď niekto pozerá tento program a pozná väzenský systém, tak chápe, že človek vo väzení niečo má. Tak je aj mnoho iných, ktorí chcú mať to isté a nič nerobiť. A preto určite cítiš na sebe krivé pohľady, by som povedal. A všetko sa dá prežiť veľmi ťažko. No a môže byť, keď tak rozmýšľam, že som veľmi prechladol. Pretože čo si pamätám, keď som mal 18 rokov, vtedy ma ako maloletého v roku 1987 previezli do väzenia pre dospelých do prísneho režimu. A pamätám si, keď som tam silno prechladol, prvýkrát mi paralizovalo pravú časť tela kvôli zanedbaniu tohto prechladnutia. Možno som aj druhýkrát silno prechladol, neviem, ale ja som si myslel, že to je kvôli nervom. A v tom čase som nemohol písať, keď ma dali do cely PKT. No a v tom čase, predtým, ako ma dali do cely, jeden človek mi hovoril niečo o Bohu. Ja som sa ho opýtal, kde sa dá o tom prečítať. A pamätám sa, že mi doniesol nový zákon a hovorí mi, vieš, dnes ti ho môžem požičať, ale zajtra ho už musím vrátiť istému človeku. Pozrel som sa, čo vlastne musím za jeden deň prečítať. Ten človek nevedel, že síce viem trochu čítať, ale veľmi zle. S mojím tempom čítania by som na to potreboval asi 10 mesiacov. A to nezveličujem. Teda odmietol som si vziať túto knihu. A potom, keď ma posadili do cely, som sa opýtal iného väzňa, ktorý ju prečítal, čo je napísané v Biblii. Povedal mi, že Ježiš v 5. kapitole Evanjelia Jána hovorí, že ten, kto verí v Neho, nepríde na súd. Keď povedal tieto slova, už som nič iné nepočul, čo hovorí o Evanjeliu. Povedal som, Bože, keď tu sú ľudia, ktorí majú autoritu a zodpovedajú za svoje slova, Ty si Boh a Ty ešte viac zodpovedáš za svoje slova. A kto v Teba verí, na súd nepôjde. Ja hovorím, ja v Teba verím celý život, len neviem, kto si, aký si. Ja nehovorím, že ja srazu stal čítať. A vtedy sa to všetko začalo. Nehovorím, že som hneď začal čítať, ale práve tento verš ma prinútil premýšľať o Bohu každú sekundu, každú chvíľu.
veriaci v Neho na súd nepôjde. Práve tento verš sa vám veľmi silno vril do srdca a práve nad ním ste rozmýšľali. Áno. Nakoniec hruba o týždeň u mňa povstala otázka. Ja potom musím niečo robiť. Slova veriaci vo mňa na súd nepríde som pochopil tak, že ak Boh niečo robí pre mňa, a ja musím robiť niečo pre Neho. A hovoril som si, čo mám teda robiť? A problém bol v tom, že som sa neučil gramatiku. Nevedel som čítať a preto som veľmi dobre vedel, že keď vyjdem z väzenia, nemusím tú knihu mať. A uvažoval som, ako si môžem túto knihu uschovať pre seba a čítať, aby som neprišiel na súd. A napadlo ma, nauč sa to naspamäť a nebude ti treba tú knihu. Mne prišla myseľ, naučíš čítať, и тебе книга будет не нужна. Ты же будешь знать, что там написано. Budeš vedieť, čo tam je napísané. A vo väzení som sa 6 mesiacov učil čítať. O 6 ráno nám zobrali madrace a do 12 som mal voľno na prechádzku. Za ten čas som prečítal jednu stranu z Evanjelia. Toľko som dokázal. Teda evanjelium bolo zároveň pre vás aj učením abecedy. Splnilo to dvojitú úlohu, že ste hľadali spoločenstvo s Bohom a rozvíjali vašu vieru a zároveň ste sa učili aj čítať. Pozoruhodné. Áno. Konkrétne na tejto knihe. Dovtedy som čítal len jednu knihu, keď som bol v Bolgavešenskom väzení, kde ma uväznili na ceste z ďalekého východu. Nedošiel som domov, tam ma zašili. A proste stalo sa, že tam bola taká nuda, že som poprosil jedného dozorcu, aby mi priniesol noviny. On mi doniesol knihu od Jacka Londona. Malá gazdina veľkého domu. Dodnes si to pamätám, to sa nedá zabudnúť. Neviem, o čom bola veľmi tenká, no na nej som sa učil písmenka, aby som si skrátil čas. Pretože to bol pre mňa veľký otras. Pustili ma z jedného väzenia a ani som nedošiel domov a z jednej basy ma posadili do ďalšej. Bolo ťažké to prežiť. Keby to bol aspoň týždeň na slobode, ale stalo sa, že keď som bol vo vlaku, vykonal som priestupok a hneď ma zobrali. Когда находился в поезде, совершил преступление, меня сняли. V tom čase, v tom väzení som ešte niečo prečítal. To bola jediná kniha, ktorú som dovtedy prečítal. A čítať som sa učil z Nového zákona. Mal som výtlačok Nového zákona, v ktorom chýbalo prvých 16 kapitol z Matúšovho evanjelia. Viete, oni ich prefajčili. Vytrhli evanjeliu Matúša, ušulali si zo stránok trubičky, nasypali tabak a vyfajčili. Noviny nemali a tak určite tých 16 kapitol prefajčili, lebo ich nezaujímali. No mne to nevadilo, lebo 4 evanjelia sú akoby o jednom. Niekedy som kladol Bohu otázku, prečo si písal 4-krát o tom istom, viete? O tých istých udalostiach, ktoré sa týkajú Kristovho života tu na zemi. No práve na evanjeliách som sa naučil čítať. Potom ma pustili z PKT, vtedy mi ostávalo 8 mesiacov do prepustenia na slobodu a počas týchto 8 mesiacov som čítal Nový zákon. Starý zákon som nemal. Юрий Александрович, вы сказали, что читали Джека Лондона. Jurij Aleksandrovič, povedali ste, že ste čítali Jacka Londona. Začali ste čítať aj evanjelium na začiatku preto, aby ste si skrátili čas, no potom ste začali chápať, že táto kniha sa začína postupne a veľmi jemne dotýkať vášho srdca. Ako sa to odohrávalo? No chápal som, že evanjelia opisujú toho Boha, v ktorého som veril celý svoj život. No predtým som veril bez evanjelia, teda bez sprievodcu. Evanjelium mi dávalo jasnú predstavu o tom, kto je Boh, a keď som začal viac menej chápať, čo je tam napísané, veľmi dobre som pochopil, že Boh je na mojej strane, že Boh za mňa zomrel nie preto, aby som zomrel v tej cele, ale preto, aby som mohol zdieľať radosť zo života. Boh si praje znovu vybudovať v mojom živote to, čo som stratil. Takisto som veľmi dobre chápal, že za smrť svojich rodičov som vinný ja, pretože zomreli predčasne, dá sa povedať, lebo sa trápili kvôli mne. Pamätám si, ako sa celá rodina trápila, keď ma poprvýkrát ako 14-ročného dali do väzenia.
Pamätám sa, ako ťažko to prežívali, keď ma preložili do väzenia prísneho režimu v roku 1979. Dostal som sa tam vo veku 18 rokov. To bolo vtedy pre nich nepochopiteľné. V dnešnej dobe sa to tak možno nerobí a niektorí ľudia ani nechápu, čo to znamená. No nič menej veľmi dobre som rozumel, že za všetky trápenia mojej rodiny som vinný ja. No nijako som to nevedel napraviť. A evanjelium mi dávalo perspektívu a motiváciu. Nevedel som, ako a čo bude ďalej, ale veril som, že Ježiš je na mojej strane. Что Иисус на моей стороне. Neskôr som pociťoval negatívne pocity, napríklad nenávisť k tým, ktorí ho ukrižovali, nenávisť k veriacim v jeho časoch, ktorí ho zavrhovali. No tiež som rozumel, že ten, ktorý napísal Bibliu, ma veľmi dobre pozná a vždy ma znepokojovalo to, že ja nepoznám jeho. A preto ma to povzbudzovalo stále viac a viac čítať Bibliu. Čítal som Nový zákon od rána do večera. V lagri, keď ma pustili z búra, pretože to bol najlepší čas. Vedel som, že keď nebudem čítať, budem sa zaoberať takými vecami, ktoré sa protivia Bohu. Budem sa zúčastňovať na negatívnych rozhovoroch o správe väzenia, kde sa uráža a nadáva. V Biblii sa používa na to také slovo Azazel. Lepšie povedané, nie ja sám som chcel čítať, ale Boh mi dával túžbu čítať. Mnohému som nerozumel, no napriek tomu som čítal denne 30 žalmov a k tomu jedno evanjelium. Vtedy som už vedel čítať a mal som taký plán čítania. Za týždeň som čítal 4 evanjelia, všetky ostatné listy Nového zákona a v posledný deň týždňa som čítal knihu Zjavenie 7-krát za sebou. Pretože tejto knihe som najmenej rozumel, no najviac som ju chcel čítať. Vychádza mi z toho, že ste prečítali evanjelia niekoľkokrát za sebou. Niekoľkokrát by bolo skromne povedané. Niekoľko desiatokrát. Niekoľko desiatokrát za sebou. A za každým sa vám otváralo niečo nové? Áno, bolo to veľmi zaujímavé, najmä kniha Príslovia. A čo je najhlavnejšie, stále som hľadal odpoveď. Čoskoro ma mali pustiť na slobodu a hovoril som, Bože, čoskoro ma pustia a ja potrebujem vedieť, čo mám robiť. A práve táto otázka ma najviac stimulovala, aby som čítal. Chcel som sa dozvedieť z Biblie presne, čo mám robiť. Chcel som sa to dozvedieť. Dostali ste odpoveď na túto otázku? Viete, že áno? No kto odpovedal na túto otázku, si netrúfnem povedať. Možno si o tom sami urobíte záver, kto odpovedal na tú otázku. No odpoveď som si prečítal v Evanjeliu Matúša v 8. kapitole, kde v 2. a 4. verši sa hovorí, že malomocný prišiel k Ježišovi a povedal, Pane, keby si chcel, môžeš ma očistiť. Vtedy Ježiš vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal, chcem, buď čistý. Potom mu Ježiš povedal, choď, ukáž sa kňazovi. Tieto slová som si vzťahol na seba a pomyslel som si, to bude prvé, čo urobím. Ja som žil skazený život v hriechoch. Hriech je symbol malomocenstva, toto som pochopil z knihy Žalmov. To znamená, že prvé, čo urobím, pôjdem a ukážem sa kňazovi. No vtedy som nevedel, že existujú rôzne cirkvi, denominácie. Pre mňa cirkev znamenala pravoslávna cirkev a všetko, čo sa tam nachádza. Dal som si cieľ. Povedal som, Bože, pochopil som. Prvé, čo urobím, pôjdem ku kňazovi a on mi povie, čo mám robiť. Veď on je tvoj služobník. Čo si budem nad tým lámať hlavu? A tak sa aj stalo. Žil som touto nádejou, že ma prepustia a prvé, čo urobím, bude, že pôjdem ku kňazovi, ukážem sa mu a on už bude vedieť, čo mi má povedať. Tak som aj urobil. Prišiel som do pravoslávnej cirkvi. Pravda, musel som veľmi dlho čakať na toho kňaza. Začal službu a keď skončil, prišiel som k nemu a hovorím mu, prišiel som za tebou ohľadom Matúša 8. kapitoly, 2. až 4. verša. Tak som mu to povedal. A keď som to hovoril, veril som, že on mi hneď povie, čo mám robiť. Veď je služobníkom Krista a pozná tieto slova.
Žiaľ, videl som, že táto moja otázka ho priviedla do pomykova. Chcel som mu dokonca pomôcť, zopakovať to a hovorím mu. Prišiel som k vám podľa Matúša 8. kapitoly a vidím, že začal niečo hovoriť, ani si nepamätám, čo presne hovoril, ale hovoril absurdné veci, ktoré som nepotreboval. V srdci som si hovoril, Bože, na čo si ma sem priviedol? Tu ani evanjelia nepoznajú, vôbec nič. Господу, я говорю, а зачем ты мне сюда привел? Здесь вроде Евангелия даже, ничего. Ale videl som, že kňaz je mladý a ja sám všeličomu nerozumiem a okrem toho som prišiel z režimu, kde ľudia najprv rozmýšľajú predtým, ako niečo povedia, či už dobre alebo zle. Pomyslel som si, dobre, je mladý, tak radšej pôjdem do svojho mesta, tam bude cirkev a poviem to tam. Podľa nového zákona majú byť prítomní 2 až 3 svedkovia. Tak som aj urobil. Išiel som na stanicu. Samozrejme, nehovorím tu všetky podrobnosti, ako to bolo. Nebolo to ľahké. Bolo ťažké sa tam dostať kvôli jednej príčine. Nasadol som na vlak a tam som sa zoznámil so sprievodcom. Čítal som Nový zákon. Mal som taký malý modrý Nový zákon od bratov Gideonovcov a vo večernom čase som čítal knihu žalmov. Viete, čítal som 30 žalmov denne. 10 ráno, 10 na obed a 10 večer na miesto modlitby, lebo som nevedel, ako sa má modliť. A namiesto modlitby mi tento čas, teda čítanie žalmov ráno, na obed a večer, slúžil na miesto modlitby. Bolo to jedno, či bol žalm krátky alebo dlhý. Vždy som čítal 10 žalmov. 150 žalmov som prečítal za 5 dní. Takto to u mňa bolo. A v sobotu som čítal všetkých 150 žalmov naraz, pretože na 150 žalmov treba jeden celý deň. Keď to niekto bude čítať, môže si to overiť. Presne deň na čítanie knihy žalmov. Zoznámili sme sa so sprievodcom a on mi začal rozprávať o svojich pocitoch, o tom, že tiež číta evanjelia. Celú noc sme spolu prerozprávali o evanjeliu a to ma veľmi posilnilo. S kým ste sa tu zoznámili? So sprievodcom. On videl, že čítam žalmy a pozval ma k sebe do kupe a cestovali sme spolu v noci. Z Uljanovska do Moskvy je presne 12 hodín. Ten čas sme strávili rozhovorom o evanjeliu. On mi porozprával mnoho zaujímavých vecí, ja som mu povedal svoju skúsenosť. Obaja sme boli radostní a spokojní. Sláva Bohu, docestovali sme v poriadku. A ako som povedal Bohu, tak som aj urobil. Prišiel som do pravoslavnej cirkvi. Bol tam kňaz, ktorý vyzeral tak autoritatívne, taký tučný s bradou, hustou a veľkou. A mal kríž, pamätám si, taký veľký kríž. No a ja tak hovorím, bol tam celý rad ľudí, pamätám si, že mu boskávali ruku. Keď prišiel rad na mňa, on natiahol ruku a ja mu hovorím, počkaj, ja som prišiel za tebou v zmysle Matúša 8. kapitoly. No on ma odsunul nabok a 2 jeho mladí pomocníci, ktorí nosili také dlhé sviečky, ma poprosili, aby som išiel von, kde stál ďalší rad ľudí a čakal na neho. Asi som ho nepochopil, no pomyslel som si, že asi bude chcieť so mnou hovoriť na konci, keď doslúži, a že som sa ho asi opýtal v nesprávnom čase. A tak som tam stál ako všetci. Pozerám, nikto mi klope na plece, otočím sa a predo mnou stojí policajt so samopalom, s pomocníkmi. Veľmi veľký muž. Keby sme ho merali biblickými kategóriami, mne sa vtedy zdalo, že je to Goliáš. Bol taký obrovský. Vnútri som sa trochu zľakol. Naskočili mi asociácie, že takí ľudia sa mierumilovne nesprávajú a vždy používajú násilie. Что они как бы всегда насилие применяют. И я думаю, если у меня стукнет... A pomyslel som si, že keď ma udrie, tak sa určite nedozviem od toho kňaza, čo som chcel vedieť podľa Matúša 8. kapitoly. No on ma potichy zavolal von na ulicu, aby sme nerušili ostatných veriacich. Vyšiel som s ním na ulicu a on ma poprosil, aby som ukázal svoje doklady. A ešte predtým sa opýtal, prečo ty tu opitý v kostole vystrájaš? Aj keď ma zaskočil touto otázkou, ja som mu vďaka Bohu odpovedal krotko a pokojne. Vy ste mi nenalievali, aby ste ma mohli teraz obviňovať. Hovorím, ja som si prišiel uctiť Boha. Mňa zaujíma otázka z Matúša 8. kapitoly. A vy mi asi neodpoviete.
On nechápal, o čom hovorím. A tu zrazu vyšiel ten pomocný kňaz z kostola, ktorý asi toho policajta zavolal. A práve on začal čítať moju prepušťaciu správu, vymenúvávať moje rozsudky a počul som, ako tento kňaz hovoril, že akoby ich cirkev navštívil Antikrist. Ихнюю церковь. И я уже у меня именно вот это. A práve stretnutie s týmito kňazmi u mňa spôsobilo akýsi obrat a vyvolalo taký veľký duchovný stres, myslím duchovný stres, že som už nechápal, na čo sú evanjelia, na čo sú kňazi, na čo je viera. Kňazi a volajú na mňa políciu. V tom čase bola pre mňa polícia nepriateľ číslo 1. A tí ľudia, ktorí ma mali podľa evanjelia prijať ako brata, vydali ma polícii. Pre mňa to bol obraz Judášovho konania. Nijako som to nevedel pochopiť. Hovoril som, Bože, ak sú títo tvoji ľudia, nemohli na mňa zavolať policajtov, veď som nepovedal ani jediné zlé slovo. Len som im povedal, že som prišiel podľa Matúša 8. kapitoly ukázať sa kňazovi. Prišiel som a oni na mňa zavolali policajtov. Toto mi prebiehalo v mysli a policajt hovorí tomu pomocníkovi. Na čo ste nás volali? To je planý poplach. Hovorí, budem to musieť nahlásiť svojmu nadriadenému. Pochopil som teda, že oni ich zavolali. Ja vidím, že oni vyzvali. A mne povedal, ty choď, prepač, môžeš ísť, uctievaj Boha. A ja mu hovorím, vieš čo, tu sa nebudem kláňať Bohu. Prišiel si ma zobrať a nemôžeš, lebo som nič neurobil, tak ma prosím odvez do mesta, ak ideš do mesta. Súhlasil a tak ma odviezli do mesta. Согласился, довезли они меня до города, и a prežíval som to dosť zle. Prežíval som hrozné okamihy. Chcel som žiť s Bohom. Keď som čítal evanjelium, myslel som si, že keď vyjdem na slobodu, stretnem veriacich ľudí. Nepotrebujem od nich nič, ani zlato, ani striebro. Ale tá spoločná viera ma hriala pri srdci a držala ma celý čas nad vodou, môžem povedať. Vo väzení som prežil len preto, aby som sa mohol stretnúť s veriacimi, lebo myslím, že v Žalme 142. je napísané: Spravodliví ma obstúpia, keď mi prejavíš dobrodenie. Teda budem sa tešiť, keď sa stretnem so spravodlivými, teda s veriacimi. A u mňa všetko dopadlo naopak. Mal som vo väzení jednoho priateľa, ktorý mi povedal, že keď budem na slobode, aby som prišiel ku nemu, že mi pomôže s nejakými problémami. Nie je to zlý človek. A tak som za ním pricestoval a naozaj jeho otec bol primátorom mesta. Poskytli mi dom v Tulskej oblasti. Nebudem hovoriť, kde sa to nachádza. Zabezpečili mi všetko potrebné. Dostal som doklady, pás. To bola len otázka času. Povedal mi, tu môžeš byť, seď, oddychuj. No ja som nefajčil ani nepil, tieto veci ma nezaujímali, hoci ma núkali. Len som ich poprosil, tých známych, aby mi dali evanjelia, lebo keď som v tom strese odchádzal z mesta, stratil som všetko, čo som mal, okrem prepušťacej správy. Doklady, fotky, všetko. Fotografie tam какие-то, там все. Doniesli mi teda evanjelia a ja som poprosil toho priateľa, aby mi pomohol nájsť ľudí, ktorí študujú evanjelia. A povedal som, pre mňa je to veľmi dôležité. Takže ste nestratili nádej na stretnutie s veriacimi ľuďmi? Áno. Držali ste sa toho? Áno, držal som sa toho, iba som pochopil, že som asi nesprávne chápal Matúša 8. kapitolu. K tomu som dospel. Neochvejne som veril, že Boh sa nemôže myliť. Keď ma poslal on, tak s dobrým úmyslom. Iba ja som niečo nepochopil správne. Mnohí ľudia, teda niekedy sa stáva, že ľudia, keď sa v živote stretnú s nejakými udalosťami, sú sklamaní z Boha. Vy ste neboli sklamaní z Boha? Lepšie by sa dalo povedať, že som mal veľký stres z toho, že mu nerozumiem. Prišli ste k záveru, že ste niečo nepochopili správne. Áno, prišiel som k takému záveru, že som niečo nepochopil správne a ukludnil som sa, pretože Boh všetko organizoval. Stretol som človeka, ktorý mi pomohol riešiť moje základné potreby, a to tým najlepším možným spôsobom. Mal som len pre seba celý trojpodlažný dom. Bola tam samostatná jedáleň, nemusel som sa trápiť. Kedykoľvek som mohol prísť do jedálne
príjemne ako do reštaurácie a mohol som sa najesť a zobrať si, čo som chcel. A znovu som tam mohol čítať evanjelia celý deň. Nikto mi nebránil. Samozrejme, keď prišli na návštevu kamaráti, tak sme si spolu posedeli, ale ja už som s nimi nehovoril väzenským žargonom, ale jazykom evanjelia. Medzi väzňami si všetci veľmi vážia kresťanov a učenie o Kristovi. Tam nepočujete to, čo tu, že nevychovaní ľudia vám môžu nadávať do sektárov. Medzi zločincami sa kresťanstvo prijíma veľmi dobre a úctivo. Iná vec už je, že nie všetci sa rozhodnú prijať ho. Ale nadávať ti za to, že veríš v Ježiša a hovoríš o ňom, ti nikto nebude. Teda s úctou pristupujú k vierovyznaniu človeka. Áno, je to tak. Najmä vo väzenských zariadeniach. A preto, keď to kamaráti videli, povedali mi: Potapov, ty máš v hlave niečo nie celkom v poriadku. Ale ja som sa neurazil a na kamarátov nehneval. Povedal som im: viete, túto vec prehodnotí čas. Nechápal som slovo cirkev. Hovoril som: nájdite mi ľudí, ktorí čítajú evanjelia. Raz prišiel Timotej a hovorí: vieš o tom, že v Tulskej oblasti je akadémia pod názvom Zaokská duchovná akadémia? Tam hovorí, ľudia študujú Sväté písmo, je tam duchovný seminár. Takto mi to povedal. A hovorí: pocestujeme tam. No ja som sa už akoby zľakol, lebo som sa už raz popálil a zavolali na mňa políciu. Podľa zákona som sa mal hlásiť do 3 dní na polícii a ja som sa už mesiac nikde nezahlásil. Pomyslel som si, že ak tam na mňa zavolajú políciu, môžem sa dostať do vážnych problémov. Povedal som mu: Timoš, čo keď tam pôjdeme a aj oni na mňa zavolajú policajtov? On mi hovorí: nikto nikoho nebude volať, ja za to zodpovedám, dávam ti na to slovo. Keď sa povie, ja za to zodpovedám, dávam ti slovo, beriem to veľmi vážne. Znamená to, že človek mi zaručuje bezpečnosť a berie na seba celú zodpovednosť. Hovorím mu teda: tak dobre, keď si to povedal, nie je problém, ideme. Ale prečo si myslíš, že toto je miesto, ktoré potrebujem? A on hovorí: vieš, babička si u nich kúpila semienka uhoriek. Zasadili sme ich a uhorky vyrástli také obrovské. To sú určite sväté semienka. Teraz sa z toho smejem, ale vtedy on o tom mieste hovoril naozaj s takým nadšením. Hovoril, že celkovo má táto akadémia veľmi dobré meno, aj v Tulskej, aj v Moskovskej oblasti, a je veľmi známa medzi ľuďmi. Svojím vplyvom, alebo neviem čím, vtedy som tam ešte nežil. Влиянием или чем, я не знаю. Я в то время там еще не жил. И мы туда поехали. Tak sme sa tam vybrali. Bolo to cez týždeň, bohoslúžby sa nekonali. Prišli sme do hlavnej budovy na recepciu, poslali nás za pastorom, v tom čase tam slúžil Vladimír Kozakov. Veľmi dobre sme sa s ním porozprávali. Bolo mi veľmi blízke, že hovoril jazykom evanjelia. Teda všetko tak mäkko. Dal mi Bibliu a zošit sobotnej školy. Vtedy v roku 1996 na jeho titulnej strane bola Margaretka. Dodnes si to pamätám. A to bolo všetko. Odcestoval som domov a kazateľ ma srdečne pozval na bohoslúžby. Niekoľkokrát som aj prišiel, ale pre mňa bolo komplikované cestovať z Puštiny do Zaokského. Tak som povedal Bohu: Bože, veľmi nepohodlne sa tam cestuje v sobotu. Nie je to dobré a ťažko sa tam dostať s pojmy. A potom prišiel Timotej a hovorí: vieš čo, už netreba nikam cestovať. Našiel som filiálku tej firmy, on tu cirkev tak volal, v našom meste. Povedal som: keď filiálka, tá filiálka. Poďme. Priviedol ma do cirkevného spoločenstva v Puštine, do cirkvi adventistov 7. dňa, ktorá je súčasťou tej akadémie. Teda cirkev je jedna, len pôsobí v rôznych mestách. V Zaokskom je cirkevné spoločenstvo adventistov 7. dňa a pritom tam existuje aj akadémia. A tu je len cirkev adventistov 7. dňa. Tak som tam prišiel a dodnes patrím do cirkevného spoločenstva cirkvi adventistov 7. dňa v meste Puština.
Tam študujú Sväté písmo, poznávajú Božiu vôľu. Všetko, čo som tam počul po prvýkrát, druhýkrát aj tretíkrát, všetko bolo podľa môjho srdca. Číta sa tam Biblia a ľudia sa snažia zachovávať všetko, čo prikazuje Ježiš, poznávať Božiu vôľu. Inými slovami, našiel som to, čo som hľadal. Dostávam odpovede na moje otázky na základe Svätého písma. Takto hovorí Biblia, alebo takto hovorí Hospodin. Dodnes som tam a neskôr mi ponúkli službu staršieho zboru, ktorou som bol poverený. Potom som sa stretol s bratom Dimaňom a Mikyťukom a v súčasnosti slúžime vo väzniciach. Pretože vidím, že Boh chce, aby som sa venoval radšej tejto službe, pretože prácu staršieho zboru môžu vykonávať aj iní bratia. Могут совершать служение пресвитерам другие братья. И это служение... Ale v tejto službe môžem porozprávať väzňom minimálne to, čo som prežil ja s Bohom vo svojom živote. С Господом в своей жизни. Сейчас у меня семья, ребенок, учитель. Teraz mám rodinu, dieťa, manželka je učiteľka. Keď sme sa brali, tak sa niektorí ľudia čudovali, aký zvláštny pár, recidivista a učiteľka. Ale sláva Bohu za moju ženu, lebo práve takúto ženu potrebujem mať vedľa seba. Ona mi pomáha, učí ma mnohým veciam a samozrejme spolu študujeme Sväté písmo. Jurij Aleksandrovič, ako vás tak počúvam, čudujem sa. Veď to je prekrásne. Dokázali ste zmeniť svoj život. Presnejšie povedané, Boh zmenil váš život. No vy ste dovolili Bohu vojsť do vášho srdca a meniť váš život. Vaše srdce i vašu жизнь поменять. Áno, ale to sa neodohrávalo z mojej vôle. Budem čestný a poviem, že na začiatku som cez čítanie Biblie videl svoje vlastné ciele. No Boh to zariadil tak, že teraz sú moje ciele na druhom mieste a na prvom mieste je u mňa to, čo Boh chce odo mňa každý deň. Teda dnes chápete Božiu vôľu ohľadom vášho života. Áno, poviem vám to takto. Nie v celej plnosti. Celkový obraz je jasný, ale sú detaily, ktorých objasnenie ešte potrebujem. Nechcem povedať, že poznám Bibliu, ale snažím sa ju poznávať, pretože Bibliu pozná len Boh, ktorý napísal toto sväté slovo. A preto k nej treba sveto pristupovať, aby sme ju pochopili. Keď je to raz sväté slovo, treba k nemu aj pristupovať, k tomu zodpovedajúcim spôsobom. Pre mňa je štúdium svätého písma prvoradé. Na prvé miesto kladiem poznávanie Božej vôle. Dajme tomu človek, a ja som to už na vlastnej skúsenosti zažil, môže pri čítaní vkladať do písma vlastné myšlienky. Už som o tom hovoril neraz. Keď som čítal prvýkrát Bibliu a vkladal som do nej svoje myšlienky. Chápal som Bibliu, ako to vyhovovalo mne. Dnes, sláva Bohu, mám iné myšlienky. Rozmýšľam o tom, čo naozaj Boh hovorí v tom, či onom mieste mne, alebo tomu konkrétnemu človeku v danom čase. Práve takýmito otázkami som sa zaoberal a dodnes sa zaoberám. Čo hovorí Boh na tom alebo inom mieste? Jurij Aleksandrovič, čo je pre vás dnes najdôležitejšie vo vzťahu s Bohom? Najdôležitejšie je to, aby môj život neprotirečil Svätému písmu, aby moje chyby nepôsobili rany tomu, ktorý zomrel za každého človeka. Pretože v Biblii sa o tom hovorí, že keď hrešíme, spôsobujeme rany Ježišovi Kristovi. Preto je želaním môjho srdca hovoriť podobne ako starozákonní proroci. Nezhrešil som ani pred tebou, kráľu, ani pred Bohom, pretože som čistý. Samozrejme, ja chápem svoju hriešnosť. No Biblia hovorí, že Boh prišiel zachrániť hriešnikov a dnes sú mi tieto slova bližšie než akékoľvek iné. Keď si niekto o sebe myslí, že je hriešnik a Boh ho nemôže zachrániť,
tak môžem povedať takému človeku, že sa mýli. Keď sa považuje za hriešnika, tak iba ešte nespoznal takých ľudí, ktorí úplne všetko stratili, tak hlboko padli. Dajme tomu, môžem to povedať o sebe. Zdalo by sa, že ma už nikto nemôže pozdvihnúť, ale sláva Bohu za to, čo je dnes. A Sväté písmo nie je obyčajné čítanie alebo akýsi literárny žáner. Je to úprimné zjavenie sa Boha osobne človeku, ktoré je schopné meniť život človeka, dať mu lepšiu nádej. A najdôležitejšie je, že takýto človek má perspektívu zdieľať večnosť a radosť so svojím Bohom. Jurij Aleksandrovič, hovoríte prekrásne slová. Myslím, že vo vašom živote sa odohralo naozajstné pokánie. Chcem teraz prečítať citát metropolitu Antónia Surského, ktorý napísal o pokáni. Robiť pokánie neznamená oplakávať minulosť. Robiť pokánie znamená otočiť sa tvárou k Bohu, pozrieť sa mu do tváre, počuť jeho slová, vybudovať si s ním vzťah lásky a vzájomnej vernosti. Súhlasíte s týmito slovami? Áno, úplne súhlasím, pretože na začiatku zbližovania sa s Kristom bolo pokušenie ľutovať to, čoho sa bolo treba zbaviť. От чего нужно избавляться, допустим, от никотиновой зависимости. Napríklad závislosti na nikotíne, závislosti na drogách, neslušných slov. To všetko nie je ľahké. Alebo spomienok na minulosť a svet, ktorý núka lákavé veci. Vyzeralo to tak, že som niekedy ľutoval sám seba. No v Svetom písme čítame, že apoštol Pavel hovorí: zármutok sveta pôsobí smrť a zármutok podľa Boha pôsobí pokánie a privedie k večnému životu. Tieto slova ma vždycky stimulovali odtrhnúť sa od týchto myšlienok, aby som nežialil nad svojim hriešným životom, ktorý ma viedol do hrobu, pretože smútiť treba nad tým, ktorého sme ukrižovali. Práve naše hriechy ukrižovali Ježiša Krista. Nad tým treba smútiť. Hriech je len chvíľkové potešenie. Za toto potešenie bude treba zaplatiť a zaplatiť smrťou. Čo je najhlavnejšie, túto smrť Boh nechce, ale ja si vedome vyberám túto smrť. V tom je problém. O týchto dôležitých otázkach musí pouvažovať každý človek sám vo svojom srdci. Komu bude slúžiť, nad čím treba smútiť. Smútiť treba nad svojimi zlými skutkami a nie nad tým, že človek stratil niečo hriešne. Toto by som povedal a takto by som poradil každému človeku. To sú pozoruhodné slova. Jurij Aleksandrovič, ďakujem vám za tento zaujímavý rozhovor, úprimný a otvorený. Nech Boh žehná vás, vašu rodinu a vašu službu. Čas nášho programu žiaľ vypršal. Ďakujeme, že ste s nami strávili tento čas. Prajeme vám všetko dobré a nech vás Boh požehná na ceste k nemu.